Serus, ja som Janči a dnes ti vysvetlím, ako si nájsť trénera a nie trénera. Možno na pohľad ti to príde ako jednoduchá vec, no skutočnosť je taká, že tomu tak nie je. Je veľa dôvodov, prečo tomu tak nie je a my si ich tu dnes zhrnieme. Takže ako prvý taký bod, čo by som si vždy pozrel, keď si zháňaš trénera, tak je kvalifikácia. Máme niekoľko druhov kvalifikácií, ktoré nejak možno predpovedajú tú odbornosť toho trénera vo svojom obore. Máme kvalifikácie, ktoré sa dosahujú prostredníctvom štúdia, či už je to na vysokej škole alebo strednej škole. A potom máme kvalifikácie, ktoré sa dosahujú prostredníctvom nejakých akreditovaných, certifikovaných kurzov, vlastne ukončené nejakými štátnymi skúškami. A potom máme kurzy, ktoré si dokážeš spraviť aj ty za pár v odzovkách šuntov niekde na nejakom víkendovom kurze. Tá kvalifikácia už vie predpovedať to asi, akú úroveň znalostí v tej oblasti bude mať ten tréner. Čiže pokiaľ človek má vysokoškolský titul napríklad vo fitness trénerstve alebo v trénovaní nejakého športu, či už je to atletika, či už je to silový tréning, je to dobrý predpoklad toho, že ten človek bude naozaj vedieť ti pomôcť dosahovať tie svoje ciele, ktoré máš. Kdežto človek, čo nemusí mať zrovna titul v tomto odbore, to môže niekedy v určitých momentoch predpovedať, že nemusí byť úplne vhodným trénerom pre teba. Avšak kvalifikácia je niekedy moc preceňovaná, lebo poznám veľa trénerov, aj som sa stretol s jedným z trénerov v oblasti fitness, čo má kvalifikáciu, má urobený doktorát, ale veci a informácie, ktoré využíva v praxi, tak sú v dnešnej dobe sú už zastaralé. Opiera sa o veci, čo už sú dávno vyvrátené a existujú lepšie a modernejšie prístupy k trénovaniu. Ďalej máme ľudí, ktorí si urobia presne ten certifikovaný, akreditovaný kurz, čiže vlastne môžu vykonávať činnosť v tejto oblasti ako aj podnikatelia, ako živnostníci. Väčšinou ľudia, ktorí si robia tieto akreditované kurzy, tak sú to ľudia, ktorí napríklad majú dlhoročnú prax v tom športe, len nemôžu prevádzkovať to trénerstvo kvôli tomu, lebo nemajú žiaden certifikovaný kurz a preto si ho potom spravia. No a potom máme ľudí, čo si urobia presne ten kurz, ten za pár šuntov, len aby nejaký malý. Ten väčšinou nie je akreditovaný, človek nemôže vlastne robiť v tom nejakú živnostnícku činnosť, môže byť avšak zamestnaný v nejakom fitness centre. Je tam väčšia pravdepodobnosť, že tam ľudia nebudú vedieť toľko informácií ohľadom cvičenia, ako človek, čo má urobený akreditovaný kurz a prešiel objektívnymi štátnymi skúškami. Na tých víkendových kurzoch veľakrát tie skúšky ani nie sú a keď už sú, tak sú veľmi subjektívne. Nezamienil by som si určite pojem kvalifikácia a skúsenosť. Skúsenosť môže mať každý jeden z nás, ale veľakrát je subjektívna a nemôžeme ju používať v 100% prípadoch na iných ľudí, pretože každý je individuálny. Áno, základy tréningové sa zanechávajú. Keď už ide do nejakého viac odbornejšieho prístupu, tak fakt tam už o čisto praktické skúsenosti sa nemôžeme opierať a musíme sa aj opierať o nejaké poznatky teoretické alebo vedecké, ktoré máme k dispozícii. Určite by som si pozrel aj to nejaké jeho referencie od nejakých iných ľudí. Či už pokiaľ má Instagram alebo má nejakú svoju online fitness tréner stránku, alebo či už má nejaký blog, alebo máš nejakých kamarátov, alebo nejakých rodinných príslušníkov, čo vlastne boli pod ním, tak určite by som sa spýtal na niekoľko vecí a to je napríklad jeho prístup, ako komunikuje, ako rieši problémy, ako stanovuje tréning, inak aj tá jeho kvalifikácia, skrátka aký má prístup k tomu celému procesu ako takému. Už som napovedal asi aj to, že aký má prístup ten tréner, tak prístup hlavne tréner by mal byť taký, že ťa chce niečo naučiť. Chce byť tým, kto ťa bude viesť na tej ceste za tým svojim športovým úspechom. Čiže určite trénerom není človek, ktorý len proste chce zobrať peniaze a len s tebou odcvičiť a hotovo. Nie, to není tréner. To je človek, čo vlastne to bere ako čisto len profesiu, ale nie niečo, čo by malo tebe dať niečo viac. Jeho prístup by mal byť nejaký priateľský, proste, že sa o teba stará,
takým spôsobom, že vlastne ho zaujímajú tvoje možno každodenné aktivity. Keď prídete už na ten tréning, tak sa te spýta, že aký bol deň a skrátka sa snaží navodiť tú takú tú dobrú, bezpečnú atmosféru. Nie je to proste tréner, ako môžeme vidieť na Instagrame, chalanisko alebo pán, ktorý svoje ženy tam cápe, sadá si na ne, keď cvičia, kričí po nich a takéto veci. To nemá nič spoločné s nejakým pozitívnym prístupom. Ty nemusíš dosiahnuť svoj cieľ tým, že budeš plakať ty kokos, každý ten tréning, že budeš potiť krv, to je nezmysel. Ty absolútne toto nepotrebuješ robiť, aby si dosiahol to, čo potrebuješ. Ty potrebuješ urobiť fakt, že ten nejaký základ správne a potom nejaké kročky k tomu. Taktiež jeho komunikácia. Ako s tebou komunikuje? No tak máme niekoľko komunikačných štýlov. Ja zhrniem také 3 základné. Tak máme agresívny komunikačný štýl, to je taký, že ten človek, ten tréner je taký príliš dominantný. Snaží sa až veľmi dominantne presadiť svoje nároky. A keď ty mu dáš nejaké nároky ohľadom toho plánu alebo toho voľného času, tak veľakrát ich proste odpíše a nerešpektuje ich. Skrátka, on si povie len to svoje a vyžaduje od teba poslušnosť. To není v poriadku. Pasívny komunikačný štýl je taký, že on vlastne bude mať strašnú nízku úroveň nárokov na teba a bude až príliš moc taký submisívny. To nechceme. Tréner by mal byť vlastne taký, že on ti dá tú pomocnú ruku a on musí mať na teba nejaké tie nároky, lebo ty ako človek, čo ideš poprvý raz cvičiť, ty možno tie svoje nároky, ktoré máš, tak nemusia byť ani adekvátne, lebo veľakrát tí ľudia, čo začínajú cvičiť, majú také nároky, že sú v rozpore s realitou. Napríklad, že niekto si myslí, že za 2 mesiace schudne 10 kg tuku a to je jeho nárok, no a pasívny tréner ti povie, že OK, poď ideme na to. To je hlúposť. To proste nefunguje, 10 kg tuku. Fyziologicky nie je možné dať dole za 2 mesiace, pokiaľ nemáš nejakú vážnu významnú chorobu alebo nebereš nejaké lieky na to, fakt, že diabetické. To je veľmi skreslený pohľad, ako funguje chudnutie tuku. Pokiaľ za 2 mesiace dáš aspoň 2 až 4 kg tuku dole, tak to je super úspech. Keď vidím na Instagrame, že niekto napíše, že dal som 10 kg proste dole za 2 mesiace a píše to ešte žena, potom ona ponúka tie tréningové plány, tak to je... Mne sa nad tým rozum zastavuje, pretože pokiaľ si žena, tak ty najmä potrebuješ mať aspoň nejaké to určité percento tuku kvôli tomu, aby sa ti dobre tvorili hormóny ako estrogén a rôzne iné hormóny, čo sú vlastne v tom cykle tej ženy. Keď už sa ti aj podarí schudnúť 10 kg za tie 2 mesiace, tak ver tomu, že to nebude len tuk. Bude to z veľkej časti aj sval a voda. No a potom máme ešte asertívny komunikačný štýl, to je ten najefektívnejší. To je taký, že vlastne on ti dá tie nároky, ale sú zvládnutelné a zároveň rešpektuje a akceptuje aj tvoje nároky, pokiaľ ich uzná za vhodné a budú dávať hlavu a zmysel. Tým, ako komunikuje, je aj tiež dôležité to, že on dokáže vysvetliť zložitý koncept jednoducho. Tak napríklad nejaký cvik dokáže ti vysvetliť po lopate úplne jednoducho a tak, že ti to najprv ukáže a potom ti to vlastne vysvetlí počas toho ukazovania, že čo máš robiť. Rukou v ruke s komunikáciou ide taktiež o ovládanie emócií. Správny tréner dokáže ovládať svoje emócie v tom tréningovom procese. To znamená, že nenechá sa pohltiť nejakými negatívnymi emóciami, čo počas toho tréningového dňa alebo počas toho dňa, čo on zažil s inakšími zverencami alebo čo zažil napríklad v súkromnom živote, tak to nebude prinášať do toho tréningového procesu. Skrátka, tebe bude vždy pristupovať triezvo. Pokiaľ tréner sa necháva ovplyvňovať emóciami, keď sa ti niečo nezadarí, že je agresívny na teba, alebo skrátka ti povie, že si k ničomu, tak to práve, že tréner by nemal spraviť. Tréner by mal byť práve, že ten, čo ťa podrží a s týmto vlastne pointom ide ďalšia vec. Buduje v tebe zdravé sebavedomie. Správny tréner bude v tebe budovať zdravé sebavedomie, ktoré sa ti bude snažiť vybudovať tak, aby sa ti prenieslo aj do osobného života. Jasné? Nie každý tréner je tzv. Psychológ, že dokáže úplne vyriešiť tvoj každý problém, to nie. Správny tréner vie, že kvalitný výkon je vlastne súčet toho, že človek má pohodu v svojom osobnom živote a že má pohodu v tom športovom živote. Pokiaľ človek nie je vyrovnaný a nemá keby v poriadku svoj osobný život, tak v tom športovom živote nedokáže nikdy podať taký dobrý výkon. Rukou v ruke ešte s tým sebavedomím ide aj to, že buduje v tebe autonómiu. Čo je to autonómia? Môžeme si to vysvetliť na príklade, že zverejnec príde so svojím trénerom s nejakým super nápadom, čo videl na sociálnych sieťach alebo si načítal. Je to nejaká podľa neho dobrá metóda,
ktorú by sa dalo zaradiť do toho tréningového procesu. Ten tréner, pokiaľ uzná za vhodné, že to dáva hlavu a zmysel a overí si tú informáciu, je len na mieste to, aby ti vlastne, alebo tomu zverencovi to akceptoval, tento jeho nárok a zaviedol do toho tréningového procesu, pokiaľ to uzná za vhodné. To dáva si tomu človeku taký pocit toho, tej autonómie, toho, že je súčasťou toho tréningového procesu, že nie je len pod jeho vedením. Ten zverenec bude mať pocit toho, že aj on má tu nejakú ruku v tom tréningovom procese a že aj on sa podieľa na tom, aby bol ten výkon čo najlepší, čo sa týka aj tých nejakých tréningových vecí. Veľakrát vidím to, že či už je to v nejakom výkonnostnom športe alebo v nejakom už rekreačnom športe, že tí tréneri odmietajú takúto vec, pretože možno tam hrá nejaké určité ego a nejaká svoja nadradenosť a pocit dominancie. Aj napriek tomu, že vidia, že je to správna metóda, správny a rozumný nápad, tak to neschvália, lebo im to príde ponižujúce. Práve že tréner by mal mať za cieľ sa učiť furt aj on nové veci. A keď ty mu práve že prinesieš nové nejaké poznatky a dávajú zmysel, tak on ich veľmi rád proste aplikuje do toho tréningového procesu. Čiže autonómia je vlastne to, že človek má pocit tej kontroly nad tým, čo robí. Kvalitný tréningový vzťah je súlad trénera a zverenca. Obidvaja sa podieľajú na tom, aby bol ten tréningový proces čo najviac kvalitný. Čiže to znamená, že jedna strana len nerozkazuje a druhá len plní. Oni musia pracovať ako tím spolu. Tiež tréner bude dbať na tvoje fyzické zdravie a psychické zdravie. Je dokázané, že pokiaľ jedno z toho není v poriadku, tak to druhé taktiež nebude v poriadku. Môžeme vidieť u takých ľudí, čo majú veľmi vyťažené psychické obdobie, že nemajú chuť ani ísť na tréning. Je tam strašne veľké vyčerpanie. Už len z toho, že musia riešiť nejaký svoj osobný problém vo vnútri. V tom prípade je len super to, pokiaľ ten tréner dokáže na toto nejakým spôsobom reagovať, že ti dá jednoduchší nejaký tréningový plán, že čo ja viem, tak prechádzky do prírody. On sa ti snaží nájsť nejaké aktivity, čo ti dokážu priniesť nové myšlienky a nejaké, ktoré ťa toľko nevyčerpajú, ale skôr ťa nabudia. Taká ľahšia forma silového tréningu, môže to byť nejaká ľahšia forma kardia, alebo nejaká proste hravá metóda trénovania, v rámci ktorej sa splní nejaký ten účel toho tréningového zaťaženia, ale zároveň sa vyčistí pri tom nejako hlava. Na konci bude ten zverenec šťastný aj ten tréner, lebo obidvaja si splnili tú svoju úlohu nejakú. Samozrejme toto je veľmi individuálne, závisí to od veľa faktorov. Taktiež fyzické zdravie, pokiaľ máš problém s kolenami, alebo ich máš po operácii, alebo skrátka máš nejaký inakší problém fyzický, že nemôžeš robiť určité cviky, on by mal sa snažiť ti pomôcť toto nejakým spôsobom vyriešiť, pokiaľ je to v nejakých tých hraniciach jeho odbornosti a kvalifikácie. Právny tréner ti vlastne dá aj tú možnosť ísť k nejakému fyzioterapeutovi alebo chiropraktikovi, najlepšie pokiaľ má niekoho v kontakte, ale pokiaľ bude vidieť, že ty nie si schopný urobiť nejaký ten tréningový plán bez toho, aby si dal nejaké veci fyzické do poriadku, tak on ti ho nebude dávať a bude sa snažiť s tebou riešiť tie veci, aby si bol najprv zdravý. Taktiež pokiaľ sa ti počas toho tréningového procesu stane taká vec, že sa zraníš, ja neviem, buď si niečo natiahneš, môže sa ti zapáliť napríklad šlacha, klb, to už sú tie ťažšie nejaké poranenia, zranenia, nedaj Bože, že sa ti natrhne sval, tak alebo počas toho tréningu skrátka zacítiš nejaký nepríjemný pocit a bude to ovplyvňovať tvoj tréning, tak tréner skrátka by mal vtedy povedať stop, OK, nemá to zmysel, iba si viac doblížime. To, čo sme mohli urobiť, sme urobili. Čo sme neurobili, nevadí. Skrátka, to nás počká na budúce. A dôležité je, aby si sa dal do poriadku. Pokiaľ ti toto povie, tak povie, že máš najlepšieho trénera. A toto je kedy je to zriedka videné, takýto prístup. V rámci toho jeho prístupu ako trénera máme aj nejaké štúdie. Napríklad máme štúdiu krásnu, čo robili na adolescentných športovcoch v Českej republike, kde zisťovali, že aký má vplyv interakčný štýl trénera na tréningové nejaké vyčerpania. Zistilo sa, že pokiaľ je ten tréner vnímaný, že je pomáhajúci, počúvajúci, nejaký pozitívny, dobrý, starajúci sa o teba a organizujúci, bolo tam vidno, že vlastne tí zverenci aj k tomu tréningu radšej pristupovali. Tá ich miera vyčerpania bola nižšia ako tí, čo vnímali svojich trénerov
ako nejakých neústupčivých, príliš striktných, prísnych, nedaj Bože zastrašujúcich. V tom prípade vlastne bolo vidno, že bola vyššia pravdepodobnosť toho, že dosiahnu to tréningové vyčerpanie, ako tí, čo toto nemali. Podľa mňa by každý tréner by mal mať aspoň nejaký základ tej psychológie športovej, či už tej normálnej, že ako pracovať s tými ľuďmi. Už sme si to zhrnuli, pokiaľ je tréner, ktorý je skrátka neústupčivý a že je skrátka taký ten agresívny alebo pasívno-agresívny, tak ten zverejnec sa nikdy nebude cítiť dobre, bude sa to podpísať aj na jeho výkonoch. Správny tréner je si vedomý svojich limitov, čiže pokiaľ ti nedokáže pomôcť v nejakej oblasti, či už je to nejaké zranenie, či už je to nejaká otázka na nejakú tréningovú metódu a pokiaľ si je vedomý, že to nespadá do jeho kvalifikácie a že skrátka nemá o tom nič naštudované, je len na mieste to, aby ti povedal, že vieš čo, toto je mimo mojich limitov, nedokážem ti poradiť, lebo toto nespadá pod moju odbornosť. Máš niekoľko zdrojov, kde si to môžeš dohľadať, buď to ti povie, alebo ti povie, že môžem na budúci tréning vlastne ti o tom viac povedať, že si o tom naštudujem, alebo v prípade, pokiaľ je to nejaké zranenie, tak ťa pošle za nejakým iným odborníkom, alebo v prípade, ak je to nejaká veľmi špecifická požiadavka, tak ťa pošle za nejakým iným odborníkom, čo ti vlastne tú tvoju otázku pomôže ti na ňu odpovedať. Správny tréner si vie overovať informácie. To neznamená len to, že vie čítať štúdie a že vie ti povedať, že čo sa v štúdii našlo. Dokáže aj pracovať s tými informáciami a dokáže si overovať aj nejaké empirické informácie z druhej ruky. Dokáže si overovať informácie, čo vidí na sociálnych sieťach a celkovo aj keď už sme to načrtli tie štúdie, dokáže si overovať aj tie štúdie nejak racionálne a nejde len vlastne buď podľa abstraktu alebo nejde skrátka len podľa toho, čo na konci povedia. Jednoducho uvažuje komplexne. Overuje si tie informácie aj viacerými zdrojmi a nie len jedným. Lebo čo v dnešnej dobe veľa ľudí robí, sa nechajú nachytať na sociálnych sieťach wannabe trénermi na nejakú úžasnú tréningovú metódu a nech ju robia. Či už je to naberanie svalov, či už je to chudnutie, či už je to strava, či už je to regenerácia, skrátka všetko. Hovorím veci, čo nemajú ani nejaký vedecký základ, čiže to nie je podložené nejakým vedeckým skúmaním. Hovoria veci len čisto z nejakej svojej skúsenosti, hovoria veci čisto z nejakého svojho presvedčenia a máme potom trénerov, čo dávajú tréningové plány bez toho, aby si naštudovali vôbec, že ako fungujú určité svaly a ako funguje telo. Bohužiaľ žijeme v dobe, kedy už každý môže byť trénerom a môže sa tak prezentovať na sociálnych sieťach. Tým myslím ľudí, ktorí vlastne radia nejaké tréningové rady, bez toho, aby mali nejaké aspoň základy biologické ohľadom ľudského tela a ako funguje. Veľakrát vidím mužov, či už je to v komentároch, či už je to vo videách, súdiť ženský menštruačný cyklus. A to je veľmi komplexná téma. Áno, cviky a tieto všetky veci môžu byť rovnaké, ale tá metodika toho tréningu sa niekedy veľmi líši a tam je to už veľmi individuálne u tých žien, lebo každá je iná. U mužov tie rozdiely medzi mužmi nie sú také veľké, preto veľa vecí, napríklad veľa tréningových metód bude fungovať všetkým mužom, lebo nie sú tam takéto faktory ako ženský menštruačný cyklus. Čiže treba aj tieto veci zvažovať a nie len to odsudzovať, že keď žena napríklad jeden týždeň v mesiaci krváca, tak nebudeme ju pre Boha tlačiť do cvičenia, keď sa na to nebude cítiť a dáme tam radšej nejaký deload, čo je vlastne týždeň odpočinku, alebo dáme tam nejaké ľahšie aktivity. Tak sa prosím neodsudzujeme za to, že každý sme nejaký rozdielný a nie sme všetci rovnakí a to je to krásne, ako čo by mal vidieť tréner, lebo každý jeden jeho nový zverenec je príležitosťou sa niečo nové naučiť. Správny tréner je ochotný sa vzdielať nových trendoch a nových metodikách tréningu. To znamená, že si jednoducho bude furt keby svoju tú kvalifikáciu obohacovať o nové poznatky. Bude sa snažiť priniesť to aj do toho tréningového procesu. Správny tréner nebude využívať poznatky len zo 70. 80. rokov. Veľa z nich sú už dávno vyvrátené. Každým rokom skrátka sa nachádzajú nové metódy, ktoré sú lepšie ako tie, čo boli rok predtým. Samozrejme, netreba to zase úplne že prekomplikovať, ale není na mieste, aby vlastne tréner sa opieral len o veci, čo fungovali kedysi, keďže kedysi boli inakšie možnosti, vtedy to mohlo fungovať, dneska máme inakšie možnosti a dneska funguje úplne niečo iné. Pokiaľ tvoj tréner má super kvalifikáciu, prístup aj komunikáciu,
tak sa nemusíš báť o svoje výkony a o to, že by tvoje sny a ciele boli skrátka nedosiahnuteľné. Pokiaľ toto všetko tvoj tréner spĺňa, tak máš veľmi veľké šťastie a držím ti palce v tvojom športovom živote, ale aj v tvojom osobnom. Ďakujem, že si pozeral toto video. Dúfam, že ťa to obohatilo o nové poznatky a informácie. Budem rád, ak toto video zazdieľaš, dáš nejakú prípadnú otázku do komentáru, na ktorú ti veľmi rád odpoviem. Budem rád, pokiaľ dáš like, odber a určite sa môžeš tešiť na ďalšie videá, kde budem rozoberať ďalšie zaujímavé koncepty, ďalšie veci, čo by ti mohli pomôcť v tvojom či už osobnom živote, ale aj v tvojom športovom živote. Ďakujem ti ešte raz za pozornosť a že si tu bol a vidíme sa na budúce. Čauko.